Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dnešné video budem používať loot len zo secret miestnosti. Takže ideme rovno na to. Dobre mňa sme vo ve a panieme do Outlaw Houses. Dobre to čítam. Ľudia, akože preto tam chcem panúť, lebo budeme sebe úprimní, sú tam akože veľmi good zbrane. Ale akože ja neviem, jak funguje ten mechanizmus toho tézoru. Akože ten mechanizmus by mal tak fungovať, že otočíš tie sošky dopredu, aby sa mal otvoriť ti celý tézor. Ľudia, akože už ideme. Počkaj, tam je nejaký typek. Počkaj, zabijeme typka, ideme do secret miestnosti. Dobre, to už je zase tryhard. To je tryhard, ja hrajem tretiu hru. NANI? Počkaj, no teraz ťa zabijem. Ľudia, už ideme rovno do tej secret miestnosti. Dúfam, že tam budú akože veľa vecí. Aj hlavne dobré veci, lebo môžu byť aj veľa vecí, ale zlých vecí. Chápete ma? Takže plán je taký, že keď už mi takto vylútim ten tézor, no tak bude akože veľmi zle. Ľudia, akože keď už tu nenájdem vylútený tézor, no keď nájdem vylútený tézor, no tak už asi je dosť malá šanca, že nájdem aj v druhej lokácii nalútený ten tézor. Ale teraz asi moja najväčšia challenge je nájsť ten tézor, lebo ja reálne ani neviem, kde sa ten tézor nachádza. Ale tu by mali byť nejaké sošky. No tu sú. Normálne keď už tu takto vylútil tézor, normálne ja už neviem čo so svojím životom. Nie, nikto to nevylútil, nice. Počkaj, dáme to rovno. Jo! Yes, nikto to nevylútil, takže od teraz nebudem nič používať. No healy môžem, hej. Len toto jedine si dovolím nevidia, len healy budem dať. Nice, fialová. Normálne tu sú tak good zbranie, chápeš? Tu sú asi najlepšie zbranie ever, chápeš? To sa mi ešte nikdy v živote nestalo v tejto sezóne. Počkaj, nie je tam také dobré AR-ko, chápeš? Ja také musím brať AR-ka. Ľudia, teraz plánujem ísť do ďalšej lokácie, čo je akože toto Shiny Shorts, alebo jak sa to volá. A tam plánujem akože otvoriť ten tézor, ale dúfam, že akože nebude vylútený, lebo keď bude vylútený, no tak padnem normálne do depresí. Ja len teraz dúfam, že mi dá ten gold efekt a budem rýchlejšie utekať, lebo akože sa dosť ponáhľam. Počkaj, tam je nejaký typek. Reálne typkovi si dal 78 dole a už uteká. Ja už fakt milujem. Keď tento typek ma zabije, normálne ja už neviem čo so svojím životom. Ľudia, akože dosť nám plán nevyšiel, lebo ešte nie sme Shiny Shorts. Ale vidím, že takto tu nechal medailon, no tak bodnem po tento medailon a bodnem potom do Shiny Shorts. Počkaj, ešte to nikto nezobral? To ešte nikto nezobral? Ja som myslel, že už to takto zobral. Tu mi nehovor, že utekol, chápeš? Ja už typka nechcem ďalej utekať, ja už chcem len ho zabiť, mať medailon a ísť proste do Shiny Shorts. Takže tu by mal byť typek, hej, schovaný. Normálne už zo Fortniteu sa stáva hide and seek, ti hovorím. Jo ľudia, ja si džubem na ten medailon, idem proste do Shiny Shorts, budem vylútiť tézor a keď ho nevylútim, no normálne to sa stane tragédiou. Dobre, 13 dole. Normálne typek už sa otočil. Typek išiel 100% za tie kriky, ti hovorím. Kde je typek? Keď ma tento typek zabije... Nezabil! Jo, ty máš také dobré zbrania, ale nemôžem ich používať, chápeš? Ty máš také dobré AR-ko, chápeš? A nemusím proste toto asi hnusné SMGčko používať. No nie je hnusné, ale chápete ma. Kde je typek? Reálne. Bude 100% tu. Normálne typek nechápam. Ja len teraz dúfam, že budem mať nejaké shieldy. Mal nejaké shieldy, nice, normálne hra mi praja. Chápeš, normálne ten mantling v tejto sezóne je neskutočný. Počkaj, to čo je? Počkaj, to je nejaký smaragd? Počkaj, ja som nevedel, že zo Fortniteu sa stáva vovko, normálne ja už nechápem. Jo, to dáva strašne veľa goldov, chápem. Ale my nepotrebujeme goldy, lebo ja už mám asi full goldy, reálne. A akože za pár dní, ja som asi za 3 dní získal full goldy, chápeš? No proste ja nič nekupujem, ja maximálne kupujem si nejaké shieldy a maximálne zbraň, keď je potrebná. Normálne NPCčko dostal taký janec. Počkej, teraz dám peknú hlavu.
Nedal som síce hlavu, ale akože bol to pekný shot. Normálne 200 ping, chápeš? A mne sa to neseka. To je podľa mňa dajky bug. Čo tam robíš pod to? Chápeš? Tak divne znelo, chápeš? Že tam sa skrýva moje, keby tam moje robil také divné veci. No tak som to nemyslel. Normálne, kde ste typci? Normálne, ja už chcem vaše srdce, normálne, ja už chcem toto challenge vyhrať, ja už chcem to mať z krku. Normálne ľudia, my sa už blížime top 10 a máme 5 kg. Ľudia, a keď ste sa dopozerali do tejto časti, no tak daj odber, lebo viacej ako 90% ľudí to pozerá na toto video, čo môžeš byť aj ty, no tak nemá u mňa odber. Takže ho tam daj a ideme ďalej. Ľudia, ja som zistil takú smutnú vec pri strihanie videa, že mi nešiel mikrofón z nejakého technického dôvodu. Dúfam, že ma ďalej podporíte a budete pozerať video aj bez zvuku, takže ideme rovno na to.